To, čo už odznelo v rámci môjho vyjadrenia, ja by som sa zbytočne neopakoval. Považujem toto rozhodnutie za veľmi nešťastné vo vzťahu k ďalšej budúcnosti Slovenska. Slovenských sudcov v danom prípade, z môjho pohľadu, závery, ktoré boli urobené, uvidíme, prečítame si to podrobne a potom odôvodnenie tohto rozhodnutia, ale prijať záver, že za každé okolnosti je sudca uznaný spôsob rozhodnúť tak, ako spôsob. Ak bolo snahou dostať vás zo špecializovaného súdu, tak prečo potom senát vás nepotrestal? Ak dovolíte, na vaše otázky nebudem odpovedať, pani Krušová, pretože vás nepovedujem za korektné médiá. Mohli by ste to pre nás odpovedať, tak nie k tomu trestu? Vy ste, prosím. Hovoríte o tom, že by ste teda... Ale vy ste, prosím, odkiaľ ste. Vás zo SME. Nech sa páči, no vaše rúbe. Vašim cieľom bolo teda údajne dostať vás zo špeciálu, čo hovoríte na to, že teda sa nenaplnil, ako hovoríte? Zrejme súd vyhodnotil tú formu uloženia, alebo teda ten trest, ktorý mi uložil, za dostatočný. Pán predseda senátu to odôvodnil. Odôvodnil tak, ako to odôvodil. Uvidíme, čo bude v písomnom vyhotovení tohoto rozhodnutia. A nemám na to čo viac povedať. Je absolútne nepriateľné, že som bol uznaný za vinného skonania, z ktorého jednoznačne z môjho pohľadu som uznaný nemal byť. Je to čierny deň pre slovenské súdnictvo, pretože v danom prípade si neviem dobre predstaviť, ako teraz idú konať slovenskí sudcovia, pretože moja disciplinárka je mementom preto, aby v každej veci, čo len sa obtrú o účastníka konania, podávali príslušné oznámenia zaujatosti.